opice, ukážem vám, ako sa kostia krídelka, dobre? Tak sa pozerajte, hej. Lebo ja nebudem tu väčšine, hej. Takto krídelko si takto natiahneš pekne, takto, hej. Takto. Kolbiku prerežeme. Tak, hej. Takto ho máš natiahnuté, takto ho zlomíš, takto. Tak, tak. A potom si ho takto, aha, takto si ho chytíš. A len takto pekne zatlačíš. Čo sa mi troška šmíka. Takto zatlačíš a tu máš kostička, vidíš? Takto kostička vybehne von. Pekne, čistá. Tak, tu takto chytíme. Vytiahneme von. Toto odrežeme, lebo toto nebudeme jesť. Tak. A z tohoto si spravíme takúto taštičku, ktorá sa dá ešte naplniť. Sušená paradajka, fetasír. Takto to spravíme. A potom vám ukážem ďalšie video. Čaute. Keď to ťaháš. Dobre, dosť. Potom budeš poslať.